všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Kerbal Space Program. Pokračujeme v našej multimisii, ktorú máme teraz rozbehnutú. Pozrieme sa do trackovacej stanice a dva satelity, ktoré sme umiestnili minule. To je tento satelit a Sampler Probe. OK, mal by som ich premenovať. To sme splnili dve časti a teraz... Čakať, myslím, že sme dostali... To sú asi ďalšie možné... kontrakty. Toto bude pravdepodobne pre to laboratórium. Ale my sa vrátime teda k našemu sampleru. Ak dáme fly... Tu sa krásne vznášame nad povrchom Moonu. A čo nás zaujíma teda, že aké máme... Čo musíme presne splniť na mesiaci. Musíme dať, čo týka Moonu, musíme tam plácnuť vlajku. To je super, pohodička. Musíme potom odmerať teplotu v lete, keď budeme... nemusíme pristáť, stačí, keď budeme letieť pod 10 100 metrov na zóne 6 pomlčka S7JV. To sú tieto, myslím. 6-7 JV, to je ono. A potom tu bolo jedno ešte... pod výškou 11 500. Čiže keď povieme pod 10 000, povedzme v 10 000-ke cez všetky tieto tri zóny, tak by sme mali byť v pohode. Odmeráme tam teplotu, potom aj zaparkujeme, ale najprv teda stiahneme našu výšku 15, 10 000 je dosť nízko, ináč to vám poviem. Ja sa budem báť, aby som nenapráskol to do nejakej... Ako to posunieme, tak to, aby to bolo nad tým. Aby som to nepráskol do nejakej hory, 7 000... to ešte není úplne presne, hops. Je tak. Potrebujeme to dostať priamo. Neviem, aký tam je veľký... Aká je tam tolerancia, či to chytíme aj to na... Či to chytíme toto, aj toto, alebo musím ísť úplne presne nad tým. Activate navigation? Hm? Aktivoval som navigáciu, ale neviem presne, čo to robí. Popravde. Deaktivácia navigácie. Počkať, možno nám to hodí na tomto. Takže aktivácia navigácie. Tu sa to zmenilo. Aha, okej. Okay. To je skôr lepšie, keď sme asi na povrchu a chceme k tomu ísť presne. No ale zatiaľ budeme robiť asi len toto. Jak sme na tom? No poďme, uvidíme, či sa nám to podarí urobiť. Natočím sa na značku. V značke prejdeme za hodinku a nejaké drobné. Tak, môže byť. Varpneme sa a dáme si minútku pred... Ne, nemusíme sa ani dať minútku predtým. Poďme rovno, že warp tu. Location. Označil som mesiac, aby bol to, na čo sa pozeráme. Musím si to prehodiť na sampler, tak. Dobre, 3 minútky pred zážehom. Môžeme zrýchliť troška čas. Stop. 10 sekúnd. To je len 64 metrov za sekundu, to je veľmi málo. Nemusíme ani moc pridávať, len tak úplne zbežne.
Malinko nám bude úplně stačit, tak. Stop. Ako máme trajektorii, ukáž sa. Výška 10 900. Tu máme 10 100, čiže ešte musíme spomaliť. Zapneme SAS, natočíme sa späť na troška brzdenie. A takto preletíme takmer presne nad tou zónou. Ešte musíme to stiahnuť nižšie. Len malinko. 9 800 môže byť. No počkaj, ale kým tam priletíme, tak sa pod nami sa točí ešte aj ten moon. Tak tá zóna bude niekde inde. Ha! Okej. Okay. Á, že, alebo že by nie? Mierne sa posúva, ale myslím, že by sme to mohli stihnúť. Áno, mierne sa posúva. Počkajte, čo tu máme? Atmospheric pressure scan, jasne. Keep data. Skúsme, či nám to bude platiť, kdy budeme tunak ešte. Počkaj, pozrieme sa, v jaké sme výške. 9400. Uvidíme to tunak? Otvoríme si to tok. Ešte musíme ísť viacej bližšie. Poď. Teraz sme v jakej výške? 10 000 dáčov. Skúsme teraz urobiť ten scan. Lock temperature. Keep data. Jak musíme byť presne? To by ma zaujímalo. Tam bol nejaký EVA report, ktorý rýchlo aj prebehol. Dáme si toto review data a dáme to preč. Reset experiment. Zdá sa, že nemáme urobené všetky EVA reporty ináč. Rozmýšľam, že jak to spravíme. Zase EVA reportoval, iba krátko, tu sú tu nejaká oblasť, cez ktorú prelietame. Nikto nestihne vybehnúť a spraviť. Problém je, že... Jak toto dostať? No, jedna z možností je urobiť priamo vertikálny... priamo vertikálnu orbitu. A v podstate nechať točiť pod nami Moon a počkať, kým sa dostaneme presne pod to. Toto je dosť problém. Som s tým vôbec nepočítal, že vlastne ma to nenapadlo, že sa točí pod nami Moon a že to netrafíme. Lebo teraz, keď to zrýchlim... Poď ešte, tak, poďme iba sem pred apoapsis. Sa to celé posunie. Skúsme tu ten manéver znova, toto bude ešte celkom strana, dá sa sem trafiť. Opačne. Tak, a spomali taktiež. To je moc. Tak, tu by sme to mohli aj trafiť. Ačka, sme stále zrýchlení, tak, natočíme sa. Správnym smerom. Neviem, či tam nebudem musieť pristať, alebo čo. Za 2 minúty máme zážeh. Robíme ho skorej. Robíme ho teraz. Tak. Spravíme ešte jeden, keď prídeme sem. Tam ho tak... Jak to dáme? Neviem, jak presne musím byť, to je to.
Tak a výška. Ops, to je moc. Opačně. Čtrnáct. Chceme zpomalit ještě nižšie. 9. No, povedzme, je to 2-sekundový zážeh. Paliva máme zatiaľ dostatok. Len či sa teraz trafíme. A neviem, či mi to nevyskočí sem. Available experiments. Zrýchlime, aby sme prišli úplne presne na danú... na daný zážeh. Tak, 30 sekúnd. Stop. Povedzme. 9000 sme pod hranicou. Poďme bližšie. A skúsme tam znova odmerať tú teplotu. Stop. Pridaj, musíme to stihnúť. A stop. 9007, či sme definitívne pod tou hranicou. Otázka, že jak blízko. A, entering sektor NF, mapa, rýchlo, odmeraj teplotu, kde to je? Keep data. Zmákli sme to, vôbec som nevedel, že jak nám to ukáže. A už je to preč. Yes! Super. Urobíme tu ďalší manéver, keď sa tam dostaneme. A tentokrát... musíme sa natočiť asi vyššie. Koľko to je? 154, to je ešte v pohode. A pri tom poslednom tam budeme pristávať, lebo musíme urobiť vlajku na múne. Tak, ešte natočíme. Fú, to je docela hustá zmena. Dráhy. Plus musíme počítať, že to bude troška dopredu. 217. Možno keby som to spravil skorej. Alebo neskôr. Tak, to by sedelo... povedzme takto, ale musíme spomaliť a pod 10 000 metrov sa trafiť. Ideálne, aby dať táto značka periapsis bola tam, kde približne bude tá zóna. Čiže ešte s tým budem troška baštengovať. Na druhú stranu. Čo máme? O, nestraš. ...8000, ale sme troška mimo, takže ešte posunieme do strany. 13, spomalíme. Fúhúhú, to pôjdeme strašne nízko pri povrchu, čo sa mi moc nepáči. 15. Koľko budeme tu, v jakej výške? 7. Dúfam, že do ničoho nenarazím. Povedzme, že môže byť 319. Zmena inklinácie trajektórie tá vašej orbity je strašne náročná na benzín. Neviem, už som teraz spomínal, je to čo najviac zožere paliva. Tak, dáme sa na značku a varpneme sa k bode, keď budeme robiť ten zážeh. Za 25 minút. Skutočného času. 17, 16, 15, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5 a ešte troška. 2, 1, spomal, nechceme to prestreliť. Musíme byť celkom presný, tie zóny sa nezdajú byť také veľké, jak som očakával. 40...
Dobre, stačí 10 sekúnd predtým, budeme 5 sekúnd, dáme na Z-kom na plný výkon motor. Teraz. A došlo nám palivo. Odhodíme totok. Zapneme totok. Zbytok by sme to mali dotiahnuť už v pohode. Využili sme teda všetko palivo, čo sme mali, do maxima. Uvidíme, jak nám to teraz táto loď vydrží. Stop. Ešte malinko, dobre. Stačilo by a teraz sme krivo do prčíc. Kým tam prídeme, toto už bude posunuté mimo. Aj. Možno by sa nám tam podarilo pristať a tento kúsok preletieť smerom von, keby sme išli. Čo poviete? Skúsme to. Skúsme to tak. Dáme ad manéver. Posunieme sa tunak vedľa. A čo by sme mohli by sme to aj tunak urobiť? Že tak sa otočíme takto. A u toho až posledného by sme pristáli. Dáme sa troška dopredu pred to. Jak sme vysoko 8000 metrov. To nie je také strašné. To ešte zvládneme bez pristáňa. Pri tom poslednom až pristaneme. 20 minút do zážehu. To by sme mohli zvládnuť. Ďalšiu vec, čo som zabudol spraviť, je vyliezť von s kerbíkom a zobrať si data z teplomeru, ale spravíme to až za chvíľku. Len čo sa nasmerujeme presnejšie na túto zónu. Koľko sme? 9000 stále? Dobre, to je výška akurát. Stop. Ešte kúsok. Dobre. Zmeníme zase trajektóriu. Výborne, všetko v poriadku. Zatiaľ sa nič nerozpadlo, nepočul som žiadny divný výbuch. Môže byť stop. Výška 9000 dačo. Nemali sme zobrať žiadnu skalu. A poďme si s kerbičkou urobiť EVA a zobrať veci z týchto zariadení. Mal som si tam dať lepší rebrík, aby sa tam ľahšie brali veci odtiaľ. Hlavne musím dať pozor na solárne panely a nerozbiť ich. A späť. Tak, hore. No. Ja, cez tie dvere sa nemôže dostať. Aha. Dobre vedieť. Take data. Store experiments. Fantázia. A ešte z druhej strany. Close, ale nie je to dostatok. Take data. Tam nemám, dobre. Store experiment. Chyť sa a vlez donútra. Tak ešte vyššie. Bčko, super. Jak sme ďaleko od našeho cieľa, sme iba kúsok, pozrime sa na Moon a na stav paliva. V týchto nadržiach už nám polka paliva zmizla. Môžeme troška zrýchliť. Mali by sme prelietavať priamo tou zónou. Tak, urobíme si teplotu. Výborne, odfajklo sa to. Ostáva nám posledná zóna, do ktorej by sme chceli pristáť. Budeme robiť manéver tunak hore. Tu mi to dáva, že EVA report, aby som stále robil nad rôznymi časťami Moonu. Ale nás zaujíma hlavne teraz totok. A dáme manéver tunak niekde. Koľko? 160?
Kde bude najlacnejší ten manéver? Manéver, vždycky keď je dopredu sa robí manéver, tak je to lacnejšie. $167. $200 dačo, to je veľa. To je úplne zlé. Keby sme ten manéver spravili niekde tu. Dá sa nám tam dopasovať? Nedá, musí to byť niekde tu vyššie. Koľko to je dosť, fúúú. Nechcem míňať toľko paliva. Ale keď pôjdeme takto, to máme 234, to je stále veľa. Tunak. Hmm. 163, to by mohlo byť. Spomalíme to, lebo kým tam prídeme, tak tu bude niekde tunak asi. Nevyhneme sa tým 200 metrom za sekundu pri tej zmene. V podstate ideme úplne na pristátie, takže... Takto asi. 200 metrov za sekundu, nejaké drobné. Čo sa dá robiť? Rýchlime čas, máme 39 minút do zážehu. Počkáme, kým naše super plavidlo prisviští sem, potom robíme zážeh, cesto dole odmeráme teplotu a pripravíme sa na pristátie. No dúfam, že sa nám to podarí. Že a neminieme pritom nejak strašne veľa paliva. Tady potom nespravíme aj quick save. Čo som mal urobiť už skôr aj, jak tak pozerám. Lebo ešte potrebujeme palivo, aby sme sa dostali k Minmusu a tam urobili pár pristátí. Uvidíme, jak sú ďaleko od seba. Pokiaľ nebudú ďaleko od seba, bude to pohodička. A ešte taktiež musíme ísť späť domov. To je to. Stop, prčiť som to prestrelil. Nevadí. Kúrnik, lebo som mačkal jeden tlačítko, jak som chcel. Skúsme to zmeniť teraz. Toto už bude veľa. Táto zmena nás bude stáť veľa. Nedávam pozor, to je to. Môže byť. Začneme s tým zážehom už teraz. Joj, to som pokašľal. Nevadí. Zapneme SAS, lebo ho nemáme zapnuté, neviem prečo. Otočíme s našou trajektóriou. Mali by sme sledovať, že... tu máme ešte nejaké palivo, dobre. Stop, ešte kúsok. Dobre, mali by sme byť akurát. Fú, to sme pokašľali, ale nevadí, no. Dáme ďalší manéver tu. Troška to dáme dopredu a začneme brzdiť. Koľko potrebujeme na zastavenie? 186 metrov za sekundu. Keď to spravíme skorej. Spravíme to skorej. Za 3 minútky máme ten zážeh. A keďže ideme na pristánie, to je vždycky taká tá najdivnejšia časť celého manévru, najnebezpečnejšia. Urobíme si Alt F5 a dáme si Sampler Landing Plop. OK. Takže to zase neprestrelím. 3 minútky do zážehu, 4 sekundový zážeh bude. Cesto dole odhodíme asi už prvú nádrž. Prv dve nádrže vlastne z našej lode. Získame tam aspoň troška lepšiu pomer váha výkon. 30 sekúnd. 13, 12, 10, stop.
Ešte raz, našim cieľom je pristáť na mesiaci, zapichnúť vlajku, zobrať nejaké šutre a taktiež odmerať a splniť túto misiu, čiže pod 10 100 metrov urobiť meranie teploty. No, myslím, že ideme na pristátie, dúfam. Môže to troška zdvihnem, aby sme len preleteli to miesto. Tak. Uvidíme, uvidíme, čo to spraví. Poďme dopredu. Malo by nám napísať, že vstupujeme do tej zóny. Či to je to práve, že v tom kráteri. Zatiaľ nepíše nič. A, sme v tej zóne. Rýchlo, rýchlo, rýchlo odmerať. Rýchlo, rýchlo odmerať. Lock temperature, fantázia. Pripraviť sa na brzdenie. Pripraviť sa na brzdenie, ideme strašne rýchlo. Zdvihneme našu trajektóriu, lebo narazíme do nejakého kopca. Jak sme s palivom, môžeme odhodiť prvé dve nádrže. Tak. Začneme brzdiť, zavrieme materiál bay, tak. Teraz, keby sme pristávali tunak niekde, tak by to bola fajn, tak by to bolo super. Koľko teraz míňame paliva, dosť. Pozrieme sa na našu trajektóriu, sme stále ešte celkom ďaleko. Musíme znížiť našu rýchlosť v stovka, 70 m za sekundu. Dobre, už pôjdeme len dole. A ja čo urobím? Dám si, aby Kerbík nás sám natáčal na prograde. Teda retrograde, tak, aby sme brzdili. On bude sám držať na túto značku stále našu loď. Zavrieme solárne panely, aby sme ich neurvali, keby sme sa prevrátili. Budeme robiť malý zážeh, aby sme znižovali rýchlosť. Nemusím sa teraz starať o tlačítka VASD, pretože Kerbík bude sám v správnom smere natáčať loď a mne tak uľahčí veľmi... tu sme... koľko sme toho splnili? Mne tak veľmi uľahčí robotu. Takto som dal sa nožičky, ktoré pomocou tlačítka G by sa mali vysunúť, tak, fantasticky. To by nás malo udržať bez toho, aby sme sa... To by malo zabrániť tomu, aby sme sa prevrátili. Videli ste, že som zhasol troška motory, aby sme zase nabrali rýchlo smerom dole. Tam je tu, tu vzadu sú tie dve nádrže, ktoré nabúrajú do vesmíru, do múnu. No, už sme dosť blízko. Mali by sme viacej spomaliť. Pristávať chcete pri rýchlosti maximálne 5 m za sekundu, aby ste niečo nerozbili. Keď sme troška krivo. 8, 7, dobre, 5. Spomalíme zase 3 m za sekundu, to bude krásne pristátie. Tak, ešte kusok. No, dosadni. Sme úspešne na povrchu mesiaca. Valentína je super happy. A my môžeme robiť ďalšie pokusy. Atmospheric scan. Berme. Crew report, samozrejme. Za 20. Crew report môžeme odoslať ináč domov za 100%. Pozrime si to, čo tu máme. Víte, tu mám, že 50%, keby sme odosielali toto. Dostaneme keep. To je všetko za 50%. To je tiež prázdne. Teda 50%. A toto budeme musieť asi vyčistiť z teplomerov. A môžem to asi zahodiť, keďže je to prázdne, už sme to splnili. Nezmizne nám to? Dajme sa ešte quick save, keby to náhodou zmizlo. Dáme to, že discard data. Je to tu stále, dobré, fu. A keep. To není ono. Kde je ten crew report? Review. Aha, tu je review report, on je toto som pozeral všetky data, čo sme uložili Kerbíkom donútra do kapsle a vlastne crew report bolo, čo ona robila teraz. A môžeme to odoslať a tým splníme počkajte, transmit or recover scientific data from surface of Minmus.
Sakra. Dobrý plán to bol, ale sme na zlej adrese. Nevadí, ale tak pošleme to. Máme tu zástovku, nič nás to nestojí. Keď sa pozrieme... kde to je? Sem, tak na odoslanie jedine, čo potrebujeme, anténa a elektrika. Elektriku si vyrobíme takto a toto môžeme odoslať za plný počet. Tu sa nám vysunie anténka. 20 bodíkov sa odsvišťalo smerom domov. A dobíja sa nám taktiež elektrika pomocou solárnych panelov. Čo môžeme ďalej urobiť je Observe Mystery Goo. Za 40 cents, není špatné, zoberieme si. Tu máme dva tie kontajnery tu, jeden je tu, druhý tu. A čo ešte môžeme urobiť? Kerbal Clock si môžeme zavrieť. Môžeme toto všetko odklikať, že sme to splnili. A zahodíme, to sú toľko prachov, z toho bude, juj. Elektriky máme dosť, takže zatiahneme zase späť solárne panely. Robím to preto, lebo keď vylezem s Valentínou, nechcem, aby do toho buchla a urola nám solárny panel. To by bol problém. Tak, EVA. Dáme, pustíme sa pomocou Spaceu, Aircom naštartujeme. Poďme sem a zoberme veci z tohto von. Mal som si dať rebrík, teraz to musím takto poskakovať. Take data. Op, z druhej strany. Dobre. Tam to máme. Take data, dobre. A vložme ich dovnútra do kapsly. No, juj. Store experiments. Jeden ten experiment tam asi už mám. Nevadí. Wow. aha, čo máme v pozadí? A počkaj, otoč sa k nám. Musíme sa otočiť tak. A teraz... tak. A dáme si screenshot. Screenshot na Facebook. A použijeme... v prvom rade Alt F5. Ešte si to save, keby som nahodil niečo zle mačkol. Screenshot. Ops. Tak, a teraz keď si dobre pamätám, F8... ne, F2? F2 je zmizne všetko naokolo. Dáme aj myšku preč. Print screen, si to odcvaknem. A idem si to rýchlo uložiť. Pozrite sa na ten úsmev, juj! Jak sa teší. Takže. Mrskneme sem. V lajku. Opačne, stratko. Bola som tu. Valentína. Science. Bitches. Biaches. Výborne. Ďalšia vec, zoberme si Surface Sample. Nejaký ten shooter za 120 krásnych science. Juhohohoho. Poď sem. Tak, to by sme mali. Čo sme splnili? Plant flag on the moon. Stalo sa. A môžeme naskočiť späť do našej lode. Dáme, že store experiment. Dáme, že si všetky uložiť do našej kapsle. Keď sa nám podarí zachytiť, tak. Store experiment. To sme tam dali tie... A môžeme zobrať rôzne... Počkaj, poďme dovnútra. Tak... Board anyway. Urobíme temperature scan. Za 32 cents. Bereme. Vylezeme von, zase ho zoberme, skúsme ho dať dovnútra. Neviem, či sme už náhodou tam, ale jeden nemáme. A pozrieme sa, čo tu máme. Keď tam je niečo s prázdnym... Tak to zahodíme. Ha! Prázdne. Zahodiť. Toto nepotrebujeme. To máme, tu nám dáva 0 science. Je tu ešte niečo prázdne? Nie, dobre. Ops, tak. Aha, musím pomačkať keep.
Tam chýba X-ko na tom. Koľko máme tu na paliva? Fú, máme dosť málo. Na návrat domov definitívne, ale... Na misie... Na minuse to bude dosť... To bude asi dosť málo. Môžeme sa o to pokúsiť. Pops, nespadni, nespadni. Jej. A na druhej strane to bude asi. Tak, hore, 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 hore. Výborne. Poďme zaparkuj na chvíľku. Take data. Lock pressure, OK. Poďme donútra do kabíny. Počkaj, kam ideš? Store experiment. Dobre, teraz tam je. F. Bčko donútra. Toto môžeme zavrieť. A sme v podstate pripravení na odjazd. Otázka, že či chceme ísť ešte na ten minimus. Poriešime, keď sa dostaneme na obežnú dráhu Moonu. Potrebujeme sa dostať týmto smerom. Aby sme mali vodorovne a potom sa dostali k Minmusu. Čo by sme mohli spraviť? Nemohli, nemám tam dokovací port. To mám totiž do stanicu SS Moon, na ktorej ešte palivo. Z ktorou by sme možno mohli zadokovať. A na to som mal mysleť skorej. Nemáme sa ako pripojiť totižto. A prečerpať palivo. Kúrnik. Nevadí, nevadí. Poďme teda hore. Uvidíme. Jak sa nám to podarí. Tak, odchádzame. SAS G-čko nám zatiahne podvozok. A my potrebujeme ísť teraz... rovno do strany. Ale teraz neviem, či do tejto, alebo do ktorej. A... áno. Priamo na slnko. Ale aby sme to troška dorovnali. Ideme moc vysoko. Takto by to bolo ideálnejšie. Čiže natočíme sa týmto smerom. Dobre. A keď poletíme tunak dopredu, hodí nám to akú trajektóriu. Nic moc. Sice lepšie ako klincom do oka. Sme na takej blbej pozícii, ale nevadí, no. Pozrieme sa, či nenabúrame do niečoho. Môžeme odhodiť ďalšie nádrže. Toto môžeme zrušiť a budeme to pozerať iba takto na mape. Únik z mesiaca. Tak, a tunak to len zaokrúhlime. A to bude zatiaľ všetko, o čo sa pokúsime asi v tomto dieli. Pretože mám taký pocit, že nemám dostatok paliva, aby sme urobili tie pokusy na minmuse. Tak, spomalíme tu a zaokrúhlime orbitu, bezpečne zaparkujeme. Na to ani netreba veľa, tak. A ďalší manéver, čo spravím je, že vyrovnám naše orbity takto, aby to bolo pekne vodorovne. Je to troška míňanie paliva, ale pomôže nám to do budúcna, keď sa rozhodneme teda, že to spustíme na ten minus. Problém je, že na minuse musíme pristáť. Tak.
Môže byť, toto nemusí byť úplne presne. Bezpečne sme zaparkovaní na obežnej dráhe okolo Moonu, splnili sme toho celkom dosť. Dostali sme aj nejaký ten science, ale čo sa týka paliva, hej, sme na tom tak dosť blbo. Pravdepodobne vypnem zatiaľ tento motor, aby sme šetrili. Alebo ne, urobím to takto, tento nechám zapnutý. A vypnem tieto bočné, aby sme išli iba na jeden motor. Nepotrebujeme teraz taký brutálny výkon. No a dostať sa k Minmusu, odtiaľto... Nie je nemožné. Otázka len, či nám bude stačiť palivo na všetky tie srandy, čo tam musíme robiť a popri ňom. Ha! Kúknite sa na to, rovno k Minmusu. Ani som to neplánoval. Troška nižšie. Jak... Rovno do Minmusu. Za 17 minút. My ideme na to. 214. 214 je dosť. No uvidíme. Uvidíme, kam sa dopracujeme, ale to bude až v ďalšom pokračovaní Kerbal Space Program. Tu bol Vlado Portos. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. A uvidíme sa neskôr. Majte sa.